Zápas s favorizovanou Litvou sme zázračne remizovali 2-2. Zázračne možno aj nie je také správne slovo ako zaslúženie, pretože naozaj sme to vybojovali na tých šachovniciach napriek tomu, že sme boli papieroví outsideri, ale poďme si pozrieť šachovnicu po šachovnici, čo sa na nich dialo a ešte predtým, ale nezabudnite odber tomuto YouTube-ovému kanálu, like na video a do komentu mi napíšte, či v poslednom kole nastúpi Viktor Gažík a na koľkatom mieste, aký je váš tip, že sa napokon Slovensko umiestni. Poďme na prvú partiu. Filip Haring proti litovskému veľmajstrovi. Bohužiaľ, teda mu táto partia nevyšla, ale poďme sa pozrieť, že čo sa vlastne stalo, lebo celé sa to pokazilo už v zahájení a pritom to vyzeralo veľmi ako keby nevinne. Hrala sa takéto zaujímavé otvorenie, vlastne túto dáma dáva šach, napadá aj toho pešiaka, takže jazdec D7, dáma C4, A6, dáma C2, veža na B8, aby vlastne odišiel z tej diagonály a tá veža nebola napadnutá, mohol zahrať nejaké B5, CB7, prišla malá ošáda, B5, jazdec na D4, teda hneď vlastne otvára tú diagonálu. Čierny král tu dostáva taký zakliesnený, nevie sa dostať veľmi rýchlo k rošáde, jazdec na E5, no a toto je vlastne taký prvopočiatok celej tej chybnej, nazvime to nejakej výstavby. Tu samozrejme bolo veľmi nepríjemné, ak by napríklad ten jazdec skočil na C6, pretože vlastne je chytená dáma, tá dáma zrazu nemá kam ísť, ale najšikovnejšie bolo proste zahrať asi to strelec na B7 a partia by v zásade normálne pokračovala. No, ale po jazdec na E5, čo sa stalo v partii, prišlo jazdec na B3, strelec na B7, teraz už akože pokračoval, vymenil D4, no a dostávame sa vlastne k tomu, že bielý má spravenú rošádu, má vlastne aktívne dve figúry, plus strelec má vlastne voľnú diagonálu a čierny vlastne stále ešte nevie spraviť tú rošádu práve kvôli tomu strelcovi a vidíte, že bielý veľmi pekne získava tempa napádaním, musí ustúpiť s tým jazdcom dozadu, jazdec na D7, strelec na G5, hneď ho dáva do väzby a strelec na D6. No a tu už čierny sa teda nádejal, že konečne spraví tú rošádu, ale prichádza nepríjemné E4 a ak by sme spravili rošádu, tak jednoducho príde E5 takáto vidlička, hopla, vidlička, plus ešte ten jazdec navyše aj vo väzbe, takže to je úplne katastrofa, takže nemôže robiť rošádu napriek tomu, že by chcel. Napadol preto strelca na H6, prišlo strelec E3, jazdec na G4, zase nemôže robiť rošádu, pretože je vlastne stále tá vidlička tu hrozí. Neviem, prečo nešiel s tým strelcom inak na začiatku na E7, ale dobre, nejak sa rozhodol pre takýto postup. Jazdec na G4, nabada toho strelca, on s ním ustupuje a prichádza E5. Teda Filip sa snaží vlastne to pole sám obsadiť, aby vlastne jemu nehrozil postup toho pešiaka, lenže prišlo H3, napadnutie jazdca, ustúpil výmena. No a teraz sa už zdá, že vlastne ten čierny sa konečne dostane k tej vytúženej rošáde, lenže prichádza ďalší ťah s tempom F4, napadnuté. A toto je inak celkom prúse, lebo vlastne už bez ohľadu na to, kam ten strelec ustúpi, tak v podstate o ňo prichádza, pretože ak pôjde na D6, tak ide E5 a je to hop a je to vidlička a ak by ten strelec ustúpil na akékoľvek iné pole, tak vlastne tam ho dokáže všade ten biely vyhodiť a tým pádom ten strelec zrazu nemá ústupové pole, takže Filip vlastne v 19. ťahu stráca figuru, nemá dokončený vývin, lebo nemá spravenú rošádu, no a ešte sa stalo jazdec na H5, teda ešte trošku ako keby kladol odpor, on zobral toho strelca, jazdec na G3, napadol veža F3, jazdec H5, E6, vidíme, že ten biely vlastne nechce dovoliť tú rošádu tomu čiernemu robiť a hneď takýmto spôsobom aktívne vlastne nielen napadá, ale rozbíja aj celé to kráľovské krídlo čierneho. Fx e6, dáma na c3, možno trošku také, nechcem povedať, že pochybenie, ale mohol skúsiť kľudne zahrať nejaké jazdec na c5, teraz je vlastne napadnuté, ak by povedzme vyhodil toho jazdca, ide dáma na c5 a teraz vlastne s tou dámou aj s vežou navyše ešte kontroluje pole F8, takže ten čierny král je tu už absolútne uväznený, bez nejakej šance na rošádu. No a túto partiu by asi veľmi rýchlo ten biely vyhral, ale prišlo teda dáma na C3, B4, napadol. No a tu ešte Filip podľa mňa nejakú takú šancu chytil, pretože dáma na D4 i veža na B5, veľmi také
vynaliezavé. A teraz tá veža vlastne môže po tom 5. rade dokonca aj zautočiť na toho bieleho kráľa. A H4 bielý tú vežu vlastne vyháňa. A prišlo pre mňa zaujímavé, že veža na E5, OK, ona si nejakým spôsobom chce, neviem, či blokovať tú, toho pešiaka alebo tú diagonálu, ale teda nie je mi úplne jasné, že prečo nevyskúšal vlastne taký že veža na G5. Ukážme si kooperatívny variant. Áno, to pole G5 je napadnuté strelcom, ale ak ho vyhodím, tak sem príde dáma na G5 a už tu mám zrazu aj jazdca. Už aj druhým jazdcom viem ako keby naskočiť a vytvárať nejaké hrozby. A zrazu tá dáma s dvomi jazdcami môže naozaj tomu bielemu spôsobiť problém, pretože ten biely má vlastne skoro všetky figúry na dámskom krídle úplne mimo. Takže možno niečo takéto mohol skúsiť, ale po veža E5 prišlo. Strelec E3, C5, napadnutá dáma na D6, C4 a tu už si to teda biely postrážil, jazdec na D4. Pozrite sa, jak tie biele figúry doslova naskakujú do pozície a doslova uťahujú tie šroby okolo toho čierneho kráľa. Veža krát E4, jazdec krát E6, dáma E7, jazdec na C7, šach, král na D8 musí ísť. Dáma E7, veža krát E7, jazdec na D5. Je napadnutá veža, ale tu v podstate už prechádzame do koncovky a ide o to, že ten biely je v pohode, lebo má jednoducho o figuru viacej. Bielemu stačí ešte dokončiť vlastne vývin toho jazdca na B1, veža na A1 má o figuru viacej a čierny v podstate nemá v úvodzovkách, že do čoho pichnúť. Zobral ešte teda pešiaka, na B4, veža na E8, napadol, ustúpil, veža na E2, jazde C3, veža krát B2, OK, tiež odovzdal nejakého pešiaka, jazdec krát A6, zobral, jazdec E5, veža D1, šach, no a tu ešte dohrali zo pár ťahov, veža na E6, jazdec na C5 a v tejto chvíli sa v podstate ten, no ešte nie, ešte prišlo veža G6, král F1, veža F6 a jazdec na E4 a tu sa ten čierny vzdal, pretože v podstate je napadnutá tá veža, nemá ten čierny nejaké ani dobre nejaké ústupové pole poriadne s tou vežou, lebo všade hrozia vlastne také nepríjemné ako keby šachy tými jazdcami, veža tu je, celé je to vlastne také úplne, ten čierny nemá absolútne hru a bielý keby akože veľmi chcel, tak v podstate môže postupovať dopredu pešiakom a postaviť si dámu. No škoda toho zahájenia, ono to vyzeralo veľmi teda nevinne, ale naozaj tu sme videli krásnu ukážku toho, ako biely v podstate doslova na tempo využil tú dynamiku pozície, ktorú dosiahol a tými neustálenými napádaniami nedovolil jednak čiernemu robiť ošádu, jednak získal figuru a potom vlastne tú partiu ako keby previedol do pohodlnej vyhranej koncovky. Taká, nazval by som to, že inštruktážna partia možno pre nejakých začiatočníkov alebo mierne pokročilých na tému otvorenie, tempo a ako to celé vlastne uchopiť, nazvime to, že výhodu pretaviť do výhry. No ale poďme sa pozrieť na šachovnicu číslo 2. Na druhej šachovnici si sami doslova povodil litovského veľmajstra. Veľmi silný súper a veľmi cenný skalp, nie len teda pre Samira, ale aj celkový bod do týmu, fakt sa nám hodil. A Samirovi inak tento turnaj akože veľmi dobre vychádza, ja by som Samirovi teda špeciálne prijal, aby sa mu už konečne podarilo zlomiť tú nielen veľmajstrovskú normu, ale aj titul veľmajstra, alebo naozaj, že veľmi mu to tu svedčí a veľmi mu, si myslím, ide aj tento turnaj. No a celé vlastne aj to zahájenie odohral veľmi pekne, pozrite sa, výmena, teraz dámy sú na výmenu, čierny vymenil, jazdec na F6, jazdec na D2, jazdec D7, A4, jazdec na C5, F3, je teda toho pešiaka, teraz nejaké také výpady F-kovým pešiakom nejak veľmi nevadia, lebo už sú vymenené dámy, G5, jazdec C4, G4, strelec na E3, jazdec na E6 a tu musím povedať ešte jednu dôležitú vec, že Sami bol na túto partiu veľmi dobre pripravený, lebo v tejto chvíli má na hodinkách stále hodinu 30, to znamená ako keby nič neminul, aj doslova a tempo a jeho super má už iba 50 minút, to znamená minul niečo vyše 40 minút, takže Sami bol veľmi dobre pripravený a naozaj túto partiu odohral s takou ľahkosťou, ako častokrát aj vidíme, keď hra je povedzme so slabšími supermi, ale tu naozaj teda toho litovského veľmajstra
nechcem povedať, že vyškolil, ale mal úplne tú partiu celý čas pod kontrolou. Dostávame sa, alebo už sme vlastne aj v koncovke, vymenil sa jeden pár figur a všimnite si, že Sami vlastne má aktivizovaného kreála. Sme v koncovke a Sami už má aktivizovaného kreála. Jeho super už má iba 25 minút, Sami ešte 57. No a ideme ďalej, úplne v pohode. Vlastne obsadzuje, využíva vlastne priestor, ktorý má a ktorý si vydobil vlastne tým postavením figur a celou to prípravou. Jazdec na B3, veža na H8, strelec na H3, teraz mi išlo král na D8, ten strelec je tu pomerne nepríjemný, ale prichádza jednoduché strelec na G4, král na C7 a teraz pozrite sa, jednoducho vymenil na H5, veža H5, a bum, máme vežu na 8. Ráde teda v podstate blokuje nejaký vývin toho strelca, pretože inak by došiel čierny o vežu, veža na B8, teda snaží sa ju takto pokryť kráľom. No a ideme druhou vežou na G1 a tým pádom hneď získavame stĺpec. Teda nemá ako keby Sami o žiadneho len pešiaka alebo figuru navyše, ale vlastne tá jeho pozícia, to postavenie tých figur, ako ich dokázal veľmi jednoducho, s takou ľahkosťou doslova skoordinovať, mu dáva veľkú, veľkú výhodu, ktorú vlastne potom aj vo finále zužitkoval. Výmena veží a zase druhá veža, šach. Vieme, že veža vlastne na tej poslednej a predposlednej rade je veľmi nepríjemná pre super a tu vidíme extrémny rozdiel medzi vežou na G8 a vežou na H5, král na C7, F4, teraz trošku taktiky. Jazdec a F4, vyzerá, že ho biel len tak vezme, aj sa stalo, ale prišlo strelec na E6 a čierny vlastne toho alebo tú figuru dobe je na C4, no ale prichádza veža G7, strelec na C4, dáme si najprv šach a vezmeme aj pešiaka, král na D6, a spozorne napadnú tá veža a berieme ďalšieho pešiaka, zároveň vlastne krieme aj toho jazdca, výmena a zobral pešiaka. Dostávame sa do vežovky, ktorá je úplne vyrovnaná, máme tu 4 pešiakov proti 4, možno teda Sami niekde tú výhodu ako keby vypustil, ale hral naozaj, že veľmi jednoducho, ale pozor, čo je ešte dôležitá vec, má stále pol hodinu na hodinkách a jeho super už iba 2,5 minúty a toto je možno aj ten rozhodujúci faktor, prečo sa stala chyba, pretože dostávame sa do koncovky, kde môže a zvlášť silný veľmajster podľahnúť nejakému takému dojmu, že toto už v zásade zvládnem a je to remíza a môžem v úvodzovkách ťahať čo len chcem. No ale pozrime sa na to. Šach, uhol, veža na C3, napadol, ide naspäť, král na G4, napadol teraz tohto pešiaka, OK, veža na B5, napadol tiež na B2, prišlo B3, C5. A dostávame sa ako keby k tej asi najzásadnejšej chybe, C5. Určite bolo lepšie asi zahrať nejaké veža na G5 šach, on keď vezme vlastne toho pešiaka, tak teraz môže ísť dopredu. A rozdiel je v tom ten, že síce čierny stratil toho pešiaka, ale podarilo sa mu vlastne úplne odrezať bieleho kráľa od celej šachovnice. Tak ako sme hovorili, že pred chvíľočkou mal Sami toho kráľa niekde na E3, pekne v centre, tak teraz síce má o pešiaka viacej, ale je mu ako keby na nič, lebo vlastne nevie s ním cez toho kráľa ho nejak preskočiť alebo prejsť cez neho a ten čierny ho tu bude vlastne držať v takomto ako keby bunkri, z ktorého sa nedostane. Lenže po C5, teraz vlastne je to taká síce nuansa, ale zrazu má ten čierny veľké problémy, lebo kráľ F5 napadol, kráľ F7 pokryl, veža na C4 zablokoval a tá veža vlastne sa teraz nevie ako keby dostať cez tú piatú radu na kráľovské krídlo. No tak skúsil ešte H3, išlo E5, výmena. No a teraz tomu bielemu vlastne nič nebráni k tomu, aby napríklad aj išiel jednoducho toho pešiaka vyhodiť, ale Sami si teda zaumienil, že vezme toho na C5, veža na B6, veža na C3, šach, vyhodil, šach, uhol. No a samozrejme teraz keby vymenil tie veže, tak bielý má už od toho pešiaka viacej, to je dôležité, takže čierny určite nechce prejsť do pešiakovej koncovky, ale po veža na D6, kráľ E4, veža E6, kráľ na F4 jednoducho ide k tomu pešiakovi ho vyhodiť, je napadnutý inak aj to vežou, tak išlo jednoducho kráľ na G4, veža na H6, ešte ho ako keby pokryl a veža na C5, napadol úplne v pohode aj pešiaka na A5, ten čierny to nemá jak iť, príde už o jedného pešiaka a tá koncovka je už úplne prehratá. Jedna taká ako keby drobná chyba vlastne v tom závere, kde už čierny si myslel, že všetko je v pohode, Sami to ale perfektne zrealizoval a vidno, že
Jednak bol pripravený veľmi dobre na partiu v zmysle otvorenia, hral ju s vľahkosťou, takisto tú strednú hru, no a potom v koncovke vlastne si počkal, tak povediac, na drobné zaváhanie supera, ktoré zužitkoval doslova, že 100% nie. No ale teraz sa poďme presunúť pre zmenu na šachovnicu číslo 3. Na tretej šachovnici Juraj Druska proti veľmi silnému veľmajstrovi z Litvy, no a prejdime si začiatočné ťahy, hral sa vlastne taký Benoni Gambit a musím povedať, že chalani boli veľmi dobre pripravení na toto kolo, pretože napríklad aj Juraj do 18. ťahu hral úplne a tempo, bol fakt veľmi dobre pripravený a konečne vidíme šachy také, ako Jurajovi svedčia, ako vlastne sme videli aj v tých predchádzajúcich kolách a ako sa nám to veľmi páčilo. Vidíte, že vlastne aktivita figur, také zaujímavé postavenie, rozostavenie figur, teraz vlastne na B-čkovom stĺpci sa nachádza 5 figur a plus teda samozrejme pešiak, ale to postavenie teda je také, nazvime to, že netradičné, ale stále Juraj je v príprave až vlastne do 18. ťahu, kde teraz má na hodinkách hodinu 31, priatelia, a jeho super 57 minút. To znamená, ten čierny bol fakt veľmi dobre pripravený a aj to asi mu priniesol takú pohodu do tej celej partii, že mu vyšlo otvorenie. No a tu sa začali diať veci. Prišlo jazdec na C6, jazdec C2, F5, jazdec B4, jazdec B4, teda výmena. Partia inak stále ako keby vyrovnaná, je v rovnováhe, ale teda vidíte, že tie figury lietajú po šachovnici a z na jednej strane a z na druhej strane F3, dáma B8, dáma D2, dáma na E8, B3, dáma na G6, veža AD1. No a tu možno ten Juraj si chystal nejaké kulehy, nazvime to, na tom kráľovskom krídle, ale išlo veža AB8, král H1, H6, zoberal na F5, veža krát F5, dáma E2, veža na H5. Toto je ten Juraj, ktorého poznáme, ktorého chceme vidieť za šachovnicou. Proste keď má možnosť len trošku si posvietiť na superovo kráľa, tak to aj spraví, král na G1. Ten biely, teda král G1 nebol úplne nevyhnutný ťah, ale samozrejme nikto nechce, keď sa na neho takto pozerá veža, takže prišla možno taká jemná panika, tak pre istotu s tým králom ustupuje, ale tu sa zase pre zmenu na neho pozerá tá dáma. OK, prišlo veža na F5, veža F1, veža na F8. Zaujímavý prevod inak tej veže. Juraj vlastne išiel teraz viac menej kryť toho, nazvime to, slabého pešiaka na D6, král na H1. Vidno, že ten biely tu tak ako keby trošku prešlapuje na mieste. Nevie asi úplne, že aký plán zvoliť. Veža FD8, jazdec na D5. No a tu prichádza taká prvá zaujímavá zápletka. Jazdec na D5 a ten biely to bere vežou a vlastne dáva tomu čiernemu možnosť zobrať kvalitu. A tu chcem ju aj teda veľmi pochváliť, lebo tu som si to fakt akože viackrát prehral. A ja by som asi teda impulzívne tú vežu hneď zobral a po strelec krát D5, ono, počítač hovorí, že je to vlastne v rovnováhe, alebo teda čiernemu dáva trošku nejakú výhodu, ale tomu čiernemu sa to nebude hrať úplne ľahko, pretože biely vlastne vsadí na voľného ačkového pešiaka a hlavne na strelca na D5, ktorého ten čierny vlastne nemá akou figurou vyhnať a plus ten strelec teda ešte bráni veľmi nepríjemné pole A8, ktoré je práve aj pole premeny a tí strelci obidvaja sa teda pozerajú týmto smerom. To znamená, ak sa ten ačkový pešiak rozbehne, tak je dosť možné, že ten čierny bude musieť možno niekedy vrátiť nejakú kvalitu. No a Juraj teda nezobral tento danajský dar, ale zahral strelec na C6. Veľmi, veľmi také prezieravé a pekné. Prišlo veža FD1, veža na F8, dáma D3, výmena dám. Už teda ten biely sa s tou vežou sťahuje, už ju tam nechce nechávať a prišlo E4, FX4, strelec krát E4. Partia je v úplnej rovnováhe a po takej ako keby chvíľkovom nejakom napätí nervov, teraz obidvaja hráči v podstate prejdú do takejto vyrovnanej koncovky, kde sa v podstate všetko povymienia, výmena. Teraz tuto samozrejme on zahral G3, ale teda bolo možné, alebo teda je možné zahrať nejaký šach, veža, vezme strelca, tu on si zase dobre toho strelca na E3. On zahral ešte teda preventívny ťah G3, aby nedošlo k nejakým nepríjemnostiam ako mat, ešte samozrejme má SG1, ale pre istotu C4, veža na E8 šach,
je napadnutý aj ten strelec, uhol, zobe, ale tu sa dohodli na emíze, alebo jednoducho aj ten čierny vezme vlastne toho strelca, pobejú si jedného pešiaka, druhého pešiaka a partia skončí naozaj, že úplnou emízou. No pekná zápletka, naozaj pochvala UAE-ovi, jednakže bol vynikajúco pripravený, tú partiu nemal v nej žiadne problémy, naopak spôsoboval také trošku nepríjemnú atmosféru tomu bielemu, takže skôr v takej väčšej nepohode si myslím, že v tejto partii bol práve biely a Juraj udržal veľmi cennú emízu so silným litovským veľmajstrom. No a my sa ešte presuneme na poslednú štvrtú šachovnicu, lebo tam teda to bolo tiež veľmi zaujímavé. Na štvrtej šachovnici Lukáš Sebastian Kostolanský udržal veľmi silného ďalšieho veľmajstra z Litvy. No a hrala sa sicilská obrana, ale poďme sa pozrieť na to, pretože Lukáš napriek tomu, že je elovo oveľa slabší cez 150 elo bodov, tak vôbec neťahal za kratší koniec tejto partii. Naopak spôsobil tomu čiernemu nemalé vrázky na čele a dokonca mohol aj skorovať. To otvorenie zahral veľmi dobre. Pozrite sa, ten biely má vlastne už spravenú veľkú ošádu. Čierny ešte teda čaká, či bude hrať malú alebo veľkú, ale teda s veľkou pravdepodobnosťou bude chystať malú ošádu. No ale to samozrejme zabera nejaký čas. Jazdec F6, dáma E5, dáma na C8, veža na G1, veža HG1 a už ten biely si teda chystá nejaké možné útoky a prielomy, ale čierny teda nemôže už nad ním čakať, musí zahrať nejaké SE7 a potom ošadu, aby schoval toho kráľa a hneď výpad, doslova taký boxerský výpad, G4, malá ošada, G5, napadnutý jazdec D7, napadol dámu. Dáma sa sťahuje a vidíme, že tá pozícia síce je v takej kvázi rovnováhe, ale asi by sa nám to chcelo hrať viacej za toho bieleho. Jazdec na C5, strelec D4, veža D8, strelec na H5, taký jedovatý ťah, že čo spravíš, napadol som ti vlastne pešiaka na F5 a išlo mu o to tomu bielemu, aby nejakým spôsobom sa mu podarilo rozrušiť vlastne ten pešiakový kryt pred čiernym kráľom. No a po G6 neustupuje hneď strelcom, ale naopak zahral strelec F6 s jednoduchou pointou, ak vezme a môže zahrať vlastne nejaké dáma H6 s prípadnými matmi, takže tu musí byť čierny veľmi obozretný a po strelec F6 ten čierny zahral veža na E8, aby si jednoducho toho strelca pokryl a samozrejme nedostal pešiaka na F6, odkiaľ by teda mohol prípadne pomáhať dáme dať mat na G7. Prišlo strelec na F3, B4, aj ten čierny chce samozrejme nejak trošku vystrčiť zúbky. Jazdec E2, strelec F3, dáma F3, dáma na C7 a ideme ďalším pešiakom. H4, tým, že už je tu vlastne to G6, tak po H5 vlastne môžeme nejakým spôsobom rozbíjať ten pešiakový kryt pred čiernym kráľom. Veža AC8, povedali sme A, musíme povedať aj B, takže H5 a ideme strelec na strelec obral na F6, GX F6, musí si samozrejme ten biely dávať pozor, pretože tá batéria veže a dámy teraz po nejakom odskoku jazdca môže hroziť na C2 nejakým nebezpečným matom, ale toto samozrejme si ten biely pohlídal. No a po dáma E5 teraz sa bielemu naskytla možnosť naozaj, že premeniť tú penaltu alebo tú jedenáctku, lebo po HX G6, čo Lukáš našiel výborne, HX G6, jazdec na D4 i takisto veľmi dobrý manéver, ktorý Lukášovi nezostal nepovšimnutý. Hrozila teda napríklad aj nejaký odskok jazdca, potom nejaké šachy s prípadnými matmi. No a zahral teda dáma na E4, aby jednak pokryl to pole, ale hlavne teda ten čierny jeho úmysel je vymeniť dámy. No a tu ťažko zase nejak sa akože na to pozerať krivým okom, lebo on zahral taký prirodzený ťah dáma na G3, nechce samozrejme meniť dámy, čo je nám prirodzené, ale počítač teda si myslí, že veža na G4 je oveľa lepšie a to z jednoduchého dôvodu, že aj keď ten čierny vymení tie dámy, tomu bielemu zostáva tento pešiak a ide o to, že vlastne ten čierny vlastne s tým kráľom sa nemá odtiaľ to ako veľmi dostať. A biely, ak by sa mu podarilo nejakým spôsobom zdvojiť veže na H-stĺpci, tak vlastne hrozí jednoťahovým matom, ktorému ten čierny vlastne nevie nejako poriadne zabrániť. No lenže po dáma G3 tu našiel ten čierny vynikajúci manéver E5, napadol toho jazdca, veža na G1, dáma F4 a teraz vlastne vynútene mení dámy, pretože je to so šachom. Dáma
F4i, AX, F4i. Tomu čiernemu síce vznikol takýto dvojpešiak a stále je tu ako keby nejaká tá možnosť teoreticky sa presunúť na ten háčkový slopec, ale už aj ten čierny má vlastne nejakú protihru. Takže veža na H1, jazdec na E4 a je to, ako sami vidíte, vykričníkový ťah, pretože keby som to tak zjednodušil, tak veľmi jednoducho tomu bielemu hrozí takáto vidlička. No a schválne, že čo by ste zahrali, pretože Lukáš tejto partii mal ešte teda pol hodinu na hodinkách, jeho super iba 5 minút, ale našiel fantasticky českomovo povedané brilliant move a zahral jazdec na F5. Akože veľmi, veľmi nádherný moment. S nejakým plánom prípadne jazdec na E7, šach, král na F8 a veža H8 mat, čo samozrejme si nemôže dovoliť, takže ho vyhodil, veža na G1 šach, teraz opäť hrozí mat, ak by ustúpil kráľom, tak prichádza veža na H8 mat. Vidíte, ako extrémne silný je ten pešiak na F6, ktorý vlastne bráni nejakým ústupovým poliam, to je taká tematická pozícia. Tu zahral teda ten čierny jazdec na G3, aby to prekryl, no a prišli už iba výmeny. Samozrejme nechce to brať, pretože pozor, ak by to zobral, tak vlastne takisto dostane mat, teraz má šach, nemá kde inde ustúpiť, iba na F8 a je to mat, takže to pozor na také, že automaticky vyhodím pešiaka, ale veľmi správne zahral F3 a necháva vlastne toho pešiaka tu naschval, aby blokoval vlastne vlastnú väžu. Prišlo väža na H2, väža E2, väža E2, FX E2 a väža na E1. Prišlo král na H7, chce ísť teda konečne jednak si uvoľniť toho kráľa, ale hlavne zlikvidovať pešiaka na F6, veža krát E2, král G6, veža na E7, opäť opakujúci sa motív, dávam do pozornosti, ak môžete vežou ísť na 7 alebo na 8 radu, respektíve 2. a 1. tak vždy to spravte, pretože aktivita, to vám každý šachista povie. Král F6, veža na A7 a zozadu vieme veľmi ľahko napadať zvlášť koncovke superových pešiakov. Veža na C6, no a tu ešte teda potiahli zo pár ťahov a za chvíľočku partia po král F3, veža na C6 a G4 skončila remizou. No, napínavá partia, škoda, že teda Lukáš tam možno neobjavil takéto iné pokračovanie, kde bola tá výmena dám, že vlastne by si tam vložil ako keby tempo a nechal vymeniť tie dámy a udržal si tú dynamickú výhodu, ale je to naozaj, že náročný ťah, ktorý počítač vidí, je to fakt taký počítačový ťah a to, ako to zahrali, je oveľa, oveľa ľudskejšie, ale opäť sme videli perfektnú prípravu, veľmi takú jednoliatú hru, sebaistú, žiadne, v podstate on ako biely sa nedostal do žiadnych nejakých komplikácií, naopak sťažoval život tomu čiernemu, no a remiza je samozrejme fantastický výsledok, nie len pre Lukáša, ktorý odremizoval extrémne silného veľmajstra, silnejšieho skoro 150 bodov, ale priniesol aj dôležitý polbod do celkového skóre a tým pádom sme ako outsideri v zápase s Litvou remizovali 2-2. No a sám som zvedavý, ako dopadne posledné kolo a kde sa napokon slovenský tím umiestni. Schválne napíšte do komentáru, aký je váš tip a ja sa na vás teším pri rekapitulácii posledného kola. Čauky mňauky, zdravím vás Mišík.